17. a 18. apríla sa športová hala na Kolárovej ulici stala dejiskom záverečných súbojov extraligy v stolnom tenise. V prvý deň boli na programe semifinálové stretnutia. Stavo Impex Holíč vyhral nad MSK Čadca 6-0 a Vidrany porazili Feromax Bratislava 6-2. Víťazi postúpili do sobotňajšieho finále. Súperiace týmy podporovala z tribúny početná skupina fanúšikov z Holíča i okolitého regiónu. Povzbudiť holícky celok prišiel aj primátor Zdenko Čambal. Úvodnú štvorhru zvládol lepšie domáci obhajca minuloročného majstrovského titulu. Novota s Truxom vyhrali nad dvojicou Muško Lelkeš 3-2. Nasledujúce dve dvojhry však ovládli hostia. Grežo porazil Truxu 3-1 a rovnakým pomerom zvíťazil Lelkeš nad Zajícom. Dôležité dve víťazstvá pre holický Stavo Impex vybojoval výborne hrajúci Samuel Novota a ďalšiu výhru pre domácich vybojoval Zajíc. Holickému týmu stačila k zisku titulu remíza. Mužstvu oslabenému ozraneného Martina Hanáka však tento kľúčový hráč výrazne chýbal. Stavo Impex nedokázal odolávať zdatnému súperovi, ktorému podľahol 3-6. Titul majstra Slovenska v stolnom tenise mužských družstiev tak vybojovali poprvýkrát Vidrany. Holíč, ktorý vo finále reprezentovali Jaromír Truxa, Miroslav Zajíc a Samuel Novota, obsadil konečnú druhú priečku. Tak ja by som len tu tak v krátkosti iba toľko povedal, že sme mali v tých záverečných setoch, ktoré sme mali vyhrať, sme mali absolútne nešťastie, ktoré nás trošku, by som povedal, tak aj psychicky potom položilo v nasledujúcich zápasoch. A ja si myslím, že proste akože ten zápas, ktorý sa tu odohral, že ľudia mali možnosť vidieť ping-pong vynikajúcej, až by som povedal, famóznej úrovne. Len škoda, to šťastíčko sa k nám obrátilo, žiaľ Bohu, chrbtom. A to nás nesmierne mrzí a chlapci sú strašne sklamaní z toho. Predsa len ako vieme, vy ste počítali s kádrom širším o jedného hráča, ten však pre zdravotné dôvody nemohol nastúpiť. Ovplyvnilo, myslíte si, že aj toto celkový výsledok? Na 100% určite, pretože to bol pre nás jeden z najlepších hráčov v slovenskej lige, Hanák. A ja si myslím, že ten žena pre zranenie nemohol hrať, takže to chlapco tiež trošku tak aj zobralo, aj po psychickej stránke. A vidíte, to keby dajme tomu vybol on, takže to je úplne opačný zápas, ale úplne iný. Takže smola, veľká smola, ktorá nás nesmierne mrzí, že sme chceli obhájiť ten titul a nevyšlo nám to. A mužstvo Holíča pod vedením trénera Ladislava Madela môže tešiť aspoň ocenenie, ktoré si prezident Stavo Impexu Jan Skala prevzal pre najlepší celok základnej časti stolnotenisovej extraligy. V tohtoročnej súťaži sa nebojovalo iba o majstrovské tituly, ale aj o právo štartu v európskych pohároch a medzinárodnej superlige. Prvé tri týmy, a teda aj Stavo Impex Holíč, tak môžu reprezentovať Slovensko v budúcom ročníku v tejto prestížnej stolnotenisovej súťaži.